Dobrý deň, môžete nám povedať, čo dostávate? Čo si dávate? Ako sa to volá? Pána Gota? Got tu není. A to tvoje sa ako volá? Ona podľa mňa má tak strašnú trému. Aha, nemá trému. No a ako to papáš, ukáž? Aha. Ako sa volá ten pán Got? Toto sú rozmaznané deti, podri sa. Už mu pivo nechutí, už len takéto veci. Ako to má chuť? Tvarohovo. Tak uvidíme sa na YouTube, dobre? Dovidenia.